Dobrý deň, vítam vás v štúdiu Slovak Android Reviews a dneska si ukážeme, ako spustiť Windows 95 na vašom Android zariadení. Najprv si potrebujete stiahnuť Windows Image, čo je vlastne to, z čoho sa nabútuje. Vlastne Windows Image je uploadnutá na mediafire.com, tuto. No, takže keď stiahnete vlastne túto Windows Image, ktorú ja už mám stiahnutú, tak musíte stiahnuť aplikáciu, ktorá sa volá Limbo PC. Aj na túto aplikáciu dám odkaz do popisu. Keď ste stiahli Limbo PC, otvoríte túto aplikáciu. Aplikácia sa otvorila a teraz ju máme v landscape móde, ale video nepôjde v landscape móde, takže budete musieť trochu natočiť hlavu a pozrieť sa vlastne, čo sa deje. Takže ja už tu mám jeden profil, volá sa Windows 95, ale my si urobíme nový profil. Takže dáme New, Machine Name, dáme VIN 95. Jaj, bože, tá blbá oprava. VIN 95. Takže máme vyrobené Windows 95. Resume VM State. No, ja si budem musieť pozrieť nastavenie, lebo ich neviem naspávať. Takže tu máme Non. Tu máme SDL. Áno, vlastne teraz do floppy drive A dáme image, C image. Takže už ju máme. Teraz pozrieme si konfiguráciu procesoru. Takže procesor má aj nastavený Pentium 3, 4 cores, Pentium 3, 4 dáme. RAM memoria, ja si dávam 400 MB, ale vlastne toto púšťanie tohto Windowsu je také iba provizorné, proste ešte stále to je iba provizorné. Ešte to není vlastne také bombastické. Je to iba také, že môžete si to pustiť a zabaviť tým kamarátom. Takže teraz sme si nastavili Network Configuration a Sound Card, aby vám išiel zvuk. Toto sú advanced veci, tu vám netreba nič. A toto je všetko. Takže nastavenia si podľa mňa odkopírujete a klikneme na Start. Áno, vidíte, táto aplikácia má pár bugov, čiže ešte to nie je úplne vychytané. Každá aplikácia má nejaké bugy. No, tak skúsime to ešte raz, dúfam, že ma to nesklame. Start. No, už sa nám to bootuje. Takže booting from floppy. Error loading operating system. Tak to budeme musieť shutdownuť. To je zaujímavé. Teraz mi to nefunguje. Počkaj, ešte raz si prekontrolujem. Takže máme. Pardon, moja chyba. Takže nejdeme bootovať z floppy, ideme bootovať z harddisku. Takže hotovo. Toto necháme, toto inak všetko môžeme nehať tak, ako to bolo predtým. A už to ide. Už sa nám to bootuje. Starting Windows 95. Chvíľku teraz budeme musieť počkať, lebo je to fakt iba také provizorné riešenie. Nie je to nejaké dielo proste, že vám to ide, ako keby ste do toho dali 4 Titan Z-ky, 7 a všetko možné. Takže teraz chvíľu počkáme. No, chvíľu dlho. Vlastne tu máte ešte, môžete si dať external mouse, ale vidíte support iba pre ICS. Čiže ice cream sandwich. Aj keď ja tu mám ice cream sandwich, ale neviem prečo mi to nejde.
vlastne máte tu aj dva monitory, toto je nejaká konzola, neviem čo je tu. To je asi tá bootovacia konzola toho QEMU, lebo vlastne toto je na tom QEMU tomto. No a bootuješ sa, nejako dlho ti to trvá. Fúha, toto je asi najdlhší boot, aký som zažil. Ale to je asi preto, že sa to spúšťa prvýkrát. No, a už to máme niečo, už nejaký pohyb. Aha, vidíme myšku, kurzor. Takže vlastne pohyb kurzoru aktivujete tým, že kliknete na obrazovku. Tam hore vám vyskočí Press Ctrl Alt to exit mouse grab. Aj keď neviem, kde tu je Ctrl Alt. To je môj swag pozadie, ktoré som si ja vyrábal, už som skúšal na tom robiť. Vlastne som pozmenil tu celý image už trochu. No a teraz by sme mali počuť takú super songu, keď sa bootuje ten Windows. Neviem, ale či ju budeme počuť. Vlastne s troškou šťastia by vám tam mohol ísť aj internet, keď ste pripojení na Wi-Fi, ale mne sa zatiaľ internet nepodarilo spustiť. Jediné, čo sa mi tu podarilo spustiť, bol zatiaľ zvuk. Čiže je to ešte také, no, proste nevychytané ešte. No už by sa nám, myškou sa nám ešte nedá hýbať. Ale už sa to načítava. No poď Windows. Fúha, lebo toto video bozné, ak sa nenačítaš do minúty. Poď. Prepáčte za ten menší failik s tým, že som dal floppy a nie hard disk. Som trochu nevychytal. Ale už to ide. Aha, teraz tu nejaký zvuk sekol, ak ste ho počuli. A zase, ono to dosť to seká, je to strašne pomalé. Ale vidíte, už sa nám aj plocha načítava. No, takže už tu máme náš Windows. Lenže je to také zasekané na mojom mobile, ešte k tomu natáčam, čiže to nezvláda ten mobil, čiže je to dosť nátlak. No poď. To je len tak zatiaľ. No toto je hrozné, čiže ja to asi vypnem, ale vidíte, že to ide. Môžete si to doma skúsiť. Vlastne urobíte iba to, čo som vám povedal a ukázal. Ja to takto vypnem, aj keď mi to skoruptuje a budem to musieť robiť menu špeciálne, ale to prežijem. No, takže toto bol návod, ako si spustiť Windows 95 na vašom Android zariadení. Takže lúči sa s vami štúdio Slovak Android Reviews a do počutia a dovidenia. Čaute.